Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako si nainštalujete aplikáciu pre vašu kartu a ako ju môžete využívať. V prvom rade je potrebné stiahnuť si aplikáciu. Ak máte Androidový telefón, tak si kliknite na obchod Play a ak máte iPhone, tak si otvorte App Store. Do vyhľadávača napíšeme Lioness a stiahneme si aplikáciu Lioness Mobile. Keď si otvoríte aplikáciu, treba odkliknúť, že chcete dostávať notifikácie a v ďalšom kroku si vyberiete krajinu, kde sa momentálne nachádzate. Teraz bude potrebné, aby ste povolili zdieľanie vašej polohy. Je to práve z toho dôvodu, aby sa vám v aplikácii zobrazovali obchodní partneri vo vašom okolí. Kliknutím napríklad na Cashback Card sa prihlásite do aplikácie pomocou vašeho prihlasovacieho mena a hesla. Keď si otvoríte zelenú lištu dole, tak sa vám zobrazia obchodní partneri vo vašom okolí. V prípade, ak ste náhodou v cudzom meste a nájdete si reštauráciu, môžete si kliknúť na náhľad mapy a spustíte si automaticky navigáciu danému obchodnému partnerovi. Druhý spôsob hľadania obchodných partnerov je, že si kliknete priamo na vyhľadávanie obchodných partnerov a zadáte mesto, napríklad Bratislava. Nižšie, keď si necháte zapnuté iba Cashback Card, tak sa vám zobrazia obchody, ktoré akceptujú Cashback kartu. Ak sme napríklad v Bratislave a máme chuť na pizzu, tak si dáme vyhľadávať pizzu a zobrazia sa nám pizzerie, kde si môžeme uplatniť svoj cashback. Kliknutím na prehľad uvidíte stav cashbacku a shopping points, ktoré ste nazbierali pri vašich nákupoch. Priatelia, ak máte akékoľvek otázky alebo potrebujete informácie, kontaktujte nás a my vám veľmi radi odpovieme na vaše otázky. Prajem pekný deň.